Čaute, krásny deň. Dnes pedik na kolesách. Ďalší deň. Sice trošička neskôr, lebo som musela vybehnúť do Trnavy, nejaké veci povybavovať, ale už idem na firmu. Brána otvorená. Ahojte, vy čo ma poznáte, viete, že som Katarína Rybiška, že vás učím, naučím pliesť košiky z pedigu v pohodlí vášho domova. Troška to bude... Elenka, čau! Troška to bude pípať, keď sú vám z dvora. Hrabienky za dvora. Taká tesnotka, ale dobre. Zmestila som sa do brány. Sme sa bavili o tom, tuším, že nejaké motivačné veci a z čoho sa pedik alebo ako sa pedik vyrába alebo z čoho sa pedik vyrába a to je jedna alebo že keď som chodila na trhy, tak na trhoch čo je to, čo to je, z čoho to je, z čoho sa to vyrába. A teda na to som odpovedala včera. Takže keď chceš to vedieť, tak video nižšie na Facebooku. Na YouTube som ešte nestihla dať videá. Dneska je štvrtok, dneska sa vám posnažím poposielať čo najviac toho, aby ste mali na víkend svoj materiál v rukách, aby ste mohli pliesť. Je ma dobre počuť, vidieť. Dajte like, to najlepšie vidím. No a ďalšia taká častá otázka je, tá sa ma aj hodne týka, aj týkala vtedy, predtým, dávnejšie. Kde sa dá pedik kúpiť? No a nakoľko prevádzkujem e-shop, alebo teda som zamestnaná v e-shope rybisosrka.sk, tak pedik sa dá kúpiť kdekoľvek, v akomkoľvek e-shope, ktorý pedik má, alebo v kreatívnych potrebách, alebo si ho môžete kúpiť u mňa, v mojom e-shope. A vlastne preto idem aj teraz na to výdajné miesto, kde vám pripravujem balíčky a teda odosielam. No. A teraz o čom budem 20 minút hovoriť, kým prejdem na firmu, keď som to teraz všetko povedala. Bolo dobre teraz vedieť, že akú tému začneme. Alebo vám poviem, ako som sa k tomu dostala. To už som hovorila dávnejšie pre ten osobný životný príbeh, teda môj osobný životný príbeh, že ako som sa k tomu dostala. Ale to bolo, ako som sa dostala k pleteniu košikov z pedigu. Ale ako vznikol e-shop, to neviem, či som hovorila. No a zo začiatku, keď mi mali prísť prvé dievčatá na kurz, tak som bola na mojom prvom kurze, živom, tak som po skončení kurzu, jak som odchádzala, tak som videla, že ostatní dievčatá si tam kupovali nejaký materiál. No a z začiatku nevieš, čo si máš kúpiť. To proste netušíš. Vidíš niekoho, že si pred tebou v rade stoja babi a dajme tomu, je vás tam 5, 6, 8 na kurze a tie dievčatá si berú nejaký ten kotúč pedigu, tak sa opýtaš lektorky,
čo si mám zobrať? A ona sa ťa opýta, a čo budeš pliesť? A keď v tom lepšom prípade, v horšom sa ťa neopýta. Iba opýtaš sa, čo si máš zobrať, a ona ti povie, zober si jeden tento pedik a z toho urobíš 4 košíky, tak si zobereš nejaké, samozrejme, štvorce a obdĺžniky, pretože netušíš, že to je ten ťažší prípad a horší. Není to horší prípad, ale je to ťažšie začínať nováčikovi na hranatých košíkoch, ako keď si urobíš košík do stredu stola, nejaký oválny, kruhový a podobne. A keď ho ešte uzavrieš, utiahneš, tak už potom vôbec nevieš do neho dať tie veci, ktoré si plánovala, pretože chceš otvorený košík a on sa ti stiahne a zatvorí. Takže zobrala som si štvorcové dno, preglejkové, možno nejak 28x28, lebo veľký košík som chcela. A nejaké, no už si nepamätám, možno nejaké obdĺžniky, z tých som potom plietla tie košíky do mojich regálov, keď som robila taký upratovací víkend, kedy som vyhadzovala veci, ktoré nepotrebujem a plietla som si košičky na veci, ktoré som tam mala v papierových krabičkách. No, takže som stála v rade, pýtala som sa, čo si mám zobrať, tu máš tento kotúč, tu máš nejaké tie dna. A tie som si zobrala pekne pod pazuchu, prišla som domov. A celú tú tašku som vložila do skrine, pretože v tej chvíli som nemala chuť pliesť, ani vôbec ma to nejak ani časovo to nejak nevychádzalo, takže som to neriešila, nehala som to tak. No a potom, po tých 2 týždňoch som začala teda upratovať tú kuchyňu a vyhadzovať veci a vtedy som si zobrala tie prúty a teda tie košiky alebo teda tie dna a začala som sa rozpomínať, ako sa to robí. A uplietla som si košiky hranaté do skrine, do tej kuchynskej vysokej v činžiakoch, čo bývajú tie kuchyňa, tie špajzové skrine. Tam som si nejaké veci poukladala do toho a keď som to dala na tú tvorivú stránku, tak vtedy mi dievčatá napísali, že aj oni sa to chcú naučiť. A vtedy, keď som chystala ten kurz, tak som si povedala, no keď skončíme tento kurz, tak aj oni si musia niečo kúpiť, nejaký ten materiál, aby keď pôjdu domov, aby si to zopakovali, aby nezabudli, jak ja som to robila až za 2 týždne a potom sa ti horšie rozpamätáva, ale ja som ten vizuálny typ, takže ja keď to vidím, tak mne sa to nahrá do hlavy a ja to potom vyťahujem a vďaka tomu si to viem zopakovať. A naučili sa teda tie základy, ten základný košiček s tou prvou uzavierkou a teda samozrejme si brali nejaké tie veci domov. No, nakoľko ja som ten technický typ, ja si viem, neviem, veľmi veľa vecí, veľmi veľa viem robiť s týmito pilkami, vŕtačkami, šrobovačkami a podobne, tak som mala tie prvé dna nakúpené. Nebol signál, chvíľočku. Mala som tie dna nakúpené, no a tie som vlastne popredala. Prúty a tie dnieka som popredala. Potom ma vyzvala tá dievčina, čo prevádzkovala tvoju stránku, že počuj, keď budeš chcieť, tak tuto na tejto stránke sa dá urobiť taký malý, jednoduchý e-shop. A teda mi urobila tie základy, nastavila mi ten e-shop, aby to bolo akože
už som mala do toho dať len fotky, už som mala do toho dať len popis a mala som do toho dať teda ceny a pozrieť si administratívu, vstupovať do administratívy, aby som videla objednávky a aby som ich vedela podľa toho pripravovať. A ja som vtedy začala vyrábať tie dna v kuchyni, doma, na 7. poschodí v Činžiaku, kde som mala taký balkonový výklenok. A ešte máme, tuším, je aj ten obrázok, kde mám tú vrtačku. Ja som najprv mala tú vrtačku v ruke, ale to mi bolo ťažké. Tak som potom... A najprv som mala tú pilku, takú ručnú, čo tak behá dole tá lupinka a s tým som vyrezávala, ale to bolo čaptavé a tie rohy neboli rovné a nebolo to dobré. A to boli len sololity a teraz tu som chcela začať zháňať, že kde také drevo kúpim. Vlastne krok za krokom z kuchynského stola som v podstate začala vyrábať tie dná do e-shopu. Ručne, na kolene, všetko. Potom som videla pásovú pílu. Ten signál uteká. No a mala som teda, som zbadala v obchode pásovú pílu, tak tu som kúpila. A už som si dala vyrezávať tie rozmery dienok. Dajme tomu, keď to mal byť oval 12x24, tak som si dala vyrezať obdĺžnik 12x24 a mala som to dno 12x24 oválne, tak som si zlepila 3 tie sololity na seba lepiacou páskou, žltou, tou papierovou a orezávala som na tej pásovej píle len ten oblúk, jeden oblúk, druhý oblúk a potom také všetky 3 tie zlepené som si kúpila veľkú stojanovú vrtačku a tam som vždy podľa tej šablóny nakreslila dierky, obkreslila som tie obvody a s tým som vrtala, ako zastrkovala teda ten vrták do tých dierok a tak som ručne vrtala. A tak som to robila 2 roky alebo 3. Proste obdĺžníky, tie rohy len obehnúť a vyvrtať dierky, štvorce len obehnúť, vyvrtať dierky, ošmirglovať to a takto tak na kolene som to robila. Najprv som to robila v tom byte, tam sa to tak dalo, tam to bolo v pohode, ale už potom, keď už sa začali tie objednávky, aspoň medzi tými dievčatami, ktoré chodili na kurz, tak sa to dalo ešte stíhať, ešte sa to dalo zvládať. A potom som sa sťahovala, vymenila som byt, vyplatila som pivnicu, jednu izbu rodičom a sťahovala som sa do štvorizbového bytu a tam bola veľká dielňa dole v pivnici a tam sa dalo, ja nakoľko som mala živnosť, tak vtedy sa to dalo mi rozšíriť vlastne táto činnosť, takže to bolo všetko v poriadku. A tam som začala, potom v pivnici som si urobila stolík, urobila som si tam regále, tam mi chodil pedik a tam som mala aj tú pílu na veľkom stole a to už bolo také ľahšie, lebo v kuchyni v byte tak to bolo fakt také pokutné a na kolene. A potom už v tej pivnici a bývala som v tom Čižiaku, som bývala predtým na 7. poschodí, ale teda mala som všetko doma, ale ten pedik som nosila hore domov. Takže som to mala v jednej skrini tak poukladané a to bolo dosť problematické. Ale potom, keď už som bola v tej pivnici a bývala som na prvom, tak už to bolo také fajn. Išla som z práce domov, do pivnice pozrieť počítač, objednávky, zviedli mi tam dole internet, všetko, takže to všetko fičalo.
tam som ešte to robila asi 2 roky. A tam mi chodili pomáhať vysokoškoláčky, dievčatá, ktoré študovali v Trnave, už ani neviem, aké to boli školy, ale oni sa striedali, boli 3 baby a chodili vždycky 2. Takže jedna, ja keď som vyrezala, obrezala, tak jedna zliepala tie 3 doštičky dokopy, druhá obkreslovala tie oblúky a tie bodky tam robila, aby som vedela, kadiaľ vŕta dierky. A potom tie, ktoré už som ja orezala, tak som ich len orezala v to zlepené, ja som ich tak nechala. A oni ich zase rozliepali a šmirglom oškrapkávali, teda aby tam neboli vidieť tie, po tom prevrtaní tie spodky. A ošmirglovávali tie okraje. Takže taká manufaktúra, takže taká pasová výroba to bola. A ešte teraz sme v kontakte, aj keď odtedy prešlo fakt, ja neviem, veď toto bolo 10, 11, 12, 12, no, áno, do 12. Od 7. 5 rokov som v podstate od toho 7. do toho 12. som to robila, alebo do 10. Do 10. Áno, lebo v 11. som kupovala stroj. Takže do 10. od 7. do 10. 3 roky som to robila takýmto ozaj kus po kuse štýlom, kde som mala, kde som nemohla robiť ani nejak moc iné tvary. A robila som aj srdiečka, robila som aj zvončeky, ale to bolo také ťažšie, musela som to tak pomaličky viesť po tej čiarke ceruskovej pod tou pílou, aby musela som orezať najprv jeden roh, druhý roh a potom ísť po tom oblúku. Takže to bolo také, ale ako bavilo ma to, bolo to niečo, že to robím, že to ja robím. A potom ešte, keď som večer, dajme tomu, som mala nejakú objednávku na pletenie košikov, tak večer som ešte hore, víte, zobrala nejaké tie dná, nejaké tie prúty, sadla som si, plietla som objednávky. A v tom období som začala chodiť aj na tie trhy, jarmoky, tak som si vyrábala tie dná a bol vždy trnavský jarmok. Tak tam som išla vždy štvrtok, piatok, alebo v piatok, sobota, nedeľa, štvrtok som bola ešte v práci a piatok, sobota, nedeľa, piatok som mala dovolenku, sobotu, nedeľu som bola teda na jarmoku. A vlastne som začala žiť tým pedigom, to sa ti dostane pod kožu, to je také, že myslíš na to, čo budeš teraz robiť, a teraz, ja keď som aj bola v práci a keď sme sa aj o niečom rozprávali s tými mojimi klientmi, tak ja pletiem košiky, a to jak, a čo? A môžete nám urobiť pre firmu, budeme mať Mikuláša, budeme mať neviem čo, tak no jasne môžem, a malé tie 9x16 dienka, malé ovaliky som urobila, dajme tomu k Veľkej noci, a do toho im dali 2 vajíčka, a to boli len 2-3 riadky toho pediku, a celé prírodné a 3 pár roku uzavierku som tam dala a to išlo rýchlo a večer tak som si pustila televízor, ale v tom období som mala útorky bez televízora, takže ja som mala vypnuté všetko, mala som len pustené rádio, nejakú hudbu alebo rádio 9, nejakú rozhlasovú hru a vtedy som takto plietla a ukazovala som to teda aj deckám. Syn s dcerou so mnou chodili aj na trhy, na jarmoky, keď bola Trnavská brána, tak vtedy chodievali so mnou mi pomáhať. No a bolo to také úžasné obdobie a stále je. A keď si to tak predstavím, že z toho kuchynského balkónika, kde som mala to miesto meter krát meter. Ja si myslím, že tam ešte tie fotky sú. No, tu máme. Keď si nájdete rybiška, R-I-V-I-Š-Š-K-A, tam máme mekčenie, tuším, v tom linku, alebo v tom mojom niku, v tom mojom mene. Tak
tam určite sú fotky. A tam je ešte aj, myslím si, ja som to nedávno pozerala, kde bola, kto mi tam napísal, že toto sú rybiškine začiatky z Pedigo, keď som tam hľadala ten kurz. A potom niekto po nejakých 2-3 rokoch tam napísal, že toto sú tuším tvoje začiatky z Pedigo. A tam som mu povedala, že hej, presne tak. No a potom som sa zoznámila s mojim terajším manželom a v podstate to bol 12. rok a tam my potom sme sa rozhodli predať svoj byt a odišli sme bývať do Trakovic. A tam mi vybudoval túto firmičku, tento malý skladík, odkiaľ ste pozerávali tie videá, ktoré som nahrávala buď na YouTube, alebo aj do videonávodov, aj do uputaviek, aj do Facebooku. Aj keď sa mi pýtali, tak som vám vždycky v tej malej dielničke odpovedala. No a teraz v podstate zriadil. My sme vtedy tak rozmýšľali, že jak to urobiť, aby dielňa fungovala, aby som mohla vám ďalej posielať balíčky. No a teda tam som bola od 12. No v 13. sme sa tam presťahovali, 13. teraz je 21. To sa mi ani nechce veriť, ako by to bolo včera. 8. Teraz začína vlastne. Ale my budeme mať 12. v apríli sme sa dali dokopy, apríl 12, apríl 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Wow, normálne som musela znovu začať počítať, ako by to bolo včera. Neuveriteľné, jak ten čas beží, jak ten čas letí. Takže toľko to rokov, koľko som teraz vyrátala, sa tomu venujem už ako holubová. A dovtedy som. Takže vlastne rozchod s partnerom, alebo my sme sa ako, ja som chodila na rôzne tie, jak som vám hovorila, na tie osobnostné rozvojové veci, na rodinné konštelácie, veľa som pracovala na sebe, pretože vždy do každého vzťahu, keď ideme do vzťahu, tak to není o tom partnerovi. My si do každého vzťahu nesieme seba. A pokiaľ do toho vzťahu zoberiem všetko to isté, čo som žila dovtedy, a nič neurobím a nič nezmením, tak vždy pritiahnem do každého vzťahu to isté, čo aj predtým. A ja som vždy chcela pracovať na sebe a vždy som pracovala na sebe, vždy som sa vzdelávala. Aj teraz sa vzdelávam a stále sa vzdelávam. Či v osobnostnom rozvoji, alebo aj v pletení košíkov. A posúva to každého človeka dopredu. A ešte toto vám chcem povedať, že aj vy, keď sa učíte pliesť košičky a robíte prvé tie košiky, tak toto je vzdelávanie, to nie je také vzdelávanie, že zo dňa na deň sa to naučíš a zo dňa na deň to budeš vedieť. To je vzdelávanie také, ako keď ideš chudnúť, alebo ako keď kamenár tepe do kameňa. Tie prvé údery nie sú vidieť na tom kameni. Ale keď urobí stý úder a sekne do toho kameňa a vtedy odletí to, do čoho on tých 100-krát búchal, do toho kúska kameňa, tak až vtedy je to vidieť. Aj chudnutie. Po prvom behu môžeš utiec 100 kilometrov, tak neschudneš po tom prvom behu, akurát sa dáš dole. Ale potrebuješ to pravidelne opakovať. A toto isté je aj s tým pletením košikov. Že sa to učíš dnes a potom zrazu jedného dňa ti to aha skočí. Všetko, to, aj to chytenie tých prútov, už budeš vedieť, jak ten prút, už to budeš cítiť, jak ten prút ohnúť,
ako to urobiť, aby to malo ten tvoj žiadaný tvár, jak si to predstavuješ. A to je to pravidelné vzdelávanie. To od toho začiatku, keď začnem každý deň chodiť tých 5 kilometrov, tak nie za 2 dni, nie za 3 dni bude vidieť na mojej postave tú zmenu, ale za nejaký čas to zrazu skočí. Takisto aj ten kamenár, keď tepe do kameňa. Takisto aj tehotná žena otehotne, zistí, že tehotná, až za 9 mesiacov to príde. Takže všetko, aj to vzdelávanie, chodí sa do školy 8 rokov, 9 rokov, základná škola, potom ideš vyššie, potom ideš na vyššiu a všetko. Preto som aj urobila tie alternatívy tohoto učenia, pletenia košikov z pedigu, tak, že pedigová škôlka, základná škola pedigu, stredná škola pedigu, vysoká škola pedigu. A všetko to začalo v tej kuchyni, tým prvým vyhľadaním, že som videla najprv ten košik na internete, že som si vyhľadala kurz, že som potom bola poprosená, aby som urobila ja kurz, že som do toho išla. A je to všetko o ochote. O ochote učiť sa, o ochote robiť veci inak, o ochote sa to naučiť. Niekto chce, niekto ide ďalej tak ako ja vás vidím v tých kurzoch, že ste začali najprv tým minikurzom zdarma, potom ste išli do základnej školy pedigu, lebo pedigovú školku som urobila len tento posledný pol rok. Myslím si, že v máji bude rok, že je pedigová škôlka na svete. Aj to ma vlastne donútilo to, že ste mi veľmi často písali, vy, čo ste mali základnú školu pedigu, ste mi písali ešte otázky, ktoré súviseli s tým pred základnou školou pedigu. A preto som urobila, a preto som vám niektorým zatelefonovala, pýtala som sa vás, ako pôsobíš, ako s tým pracuješ, čo potrebuješ vedieť ešte pred tou základnou školou. A preto vznikla škôlka a preto vy máte teraz ešte oveľa lepšie základy, čo sa učíte teraz. A vstupujete vlastne z toho minikurzu, sa máte možnosť rozhodnúť, či chcete ten minikurz si kúpiť a mať ho na stálo, lebo ten máte len na 24 hodín tých 5 dní. A vy, čo idete do pedigovej škôlky a potom prechádzate do základnej školy pedigu, tak je tam vidieť ten progres, je tam vidieť, že ste začali ťukať do toho kameňa na začiatku a držíte to dlátko v ruke a tepete a idete a zrazu robíte nádherné košiky a nádherne sa vypracovávate. A ešte navyše je tam úžasné to, že máte tú obrovskú odvahu a idete do tých kurzov, jak bol majster uzavierok, alebo presný vrchnak ako Lusk, alebo do